Vítajte pri ďalšom pokuse o mineralogickú výpravu amatérov. Teraz sme sa ocitli blízko Banskej Bystrice. Sa tu nachádza taká dedina Šalková. A pri tej dedine Šalková sme zaparkovali a chystáme sa teraz vybrať touto cestou tu za nami do takej rokliny, ktorá by sa tu v lese mala nachádzať, kde by sa podľa mapy mala nachádzať nejaká prieskumná mini štôlňa, pravdepodobne na hľadanie medenej rudy. To viem kvôli tomu, že som pozeral geologickú mapu a vlastne celý tento priestor odtiaľto ako stojíme až po bývalú banskobystrickú cementáreň, tak v tom kopci sa nachádza medená ruda a v rámci toho kopca sa nachádza minimálne jedna baňa. Toto by mala byť baňa číslo 2. Dobre. Tak uvidíme, či sa nám ju podarí nájsť. Toto je kladivo, ktorým budeme kopať minerály a keď nejaký nájdeme, tak si ho uložíme do našej zbierky. V dedine Šalková je môj spolužiak a ideme hľadať baňu. Touto lopatou som sa snažila čo najviac toho som sa snažila vykopať, ale potom sme prišli na to, že oco dokázal aj kladivom všetky možné kamene, ktoré sme nachádzali, rozbíjať a našli sme ich dosť veľa. Našli sme veľa rôznych kameňov, ale polka z nich bola bezcenná. Tak nachádzame sa na mieste, kde podľa mapy bola vyznačená tá štôlňa alebo halda, alebo neviem, čo presne tu malo byť. Výsledok je ale taký, že sme tento priestor tu s deťmi prehľadali a nenašli sme žiadnu stopu po tej bani. Ja som videl nejaké obrázky, ktoré by mali odtiaľto pochádzať, ale presne na tomto mieste, kde sa nachádzame, tu nás sa to nenachádza. Čiže skúsili sme miesto toho náhradný program, vzhľadom na to, že tu je nejaký prámeň potoka a nachádzame sa v takejto mini rokline, tak dno tejto rokliny je posiaté kameňmi. Čiže vybrali sme si niekoľko nádejných kameňov a skúmali sme, že či v nich nájdeme nejaké mineralogické stopy. Tak poďme sa pozrieť na to, čo sme našli. Tu máme ukážku niekoľkých kameňov, ktoré sme kladivom rozbili a pozerali sme, že čo vo vnútri nájdeme. Niektoré sú naozaj zaujímavé. Napríklad tu sme našli také vzorky ružového kremeňa s nejakými povlakmi a pomerne veľa kameňov, ktoré sa nám podarilo rozbiť, sú celkom zjavné takéto kamene, ktoré obsahujú v sebe nejaké stopy železa. No a toto sme iba tak náhodne našli. Nevieme ani, čo to je, ale celkom sa nám to páči. Vyzerá to veľmi zvláštne. Vyzerá to čiastočne ako kremeň, ale vo vnútri v kremeni sa zdá byť taká červeno-ružovkastá hmota. Ťažko povedať, že či tento jeden je prirodzeného pôvodu, ale vyzeral zaujímavo. No a našli sme tu niekoľko kameňov, v ktorých je celkom zjavne vidno drobné pukliny a to, čo sa na obraze javí byť ako hrdza, tak to by mal byť minerál, ktorý sa v skutočnosti volá limonit, len v týchto mini puklinkách, v ktorých sa objavil, pravdepodobne to na kamere asi nie sme schopní vidieť, ale pod lupou by pravdepodobne bolo vidieť miniatúrne kryštáliky toho limonitu. Takýchto kameňov sme tu našli viacej, niektoré sú úplne čierne vo vnútri, niektoré obsahujú napríklad takéto zaujímavé kúsky kremeňa v sebe. A niektoré majú po okrajoch takéto tmavo-modré. Tento tmavý materiál, to by malo byť opäť stopy limonitu. Čiže aj keď sme samotnú baňu nenašli, našli sme stopy železa. Železo by malo byť sprievodným minerálom spolu s meďou. Malo by sa to správať tak, že na mieste
kde sa zo zemskej kôry dostala na povrch medeno-železitá ruda, napríklad chalkopyrit, tak pôsobením vonkajšieho prostredia tá meď sa dostala viac do hĺbky a na povrchu ostali len zvyšky železa. Čiže je dosť možné, že niekde tu v tejto zóne by sme tú samotnú baňu aj našli, ale dnes už vzhľadom na okolnosti nie sme schopní pokračovať v tomto výskume, ale tu v tomto potoku pri rozbíjaní kameňov sme sa celkom dobre zabavili. Pár tých vzoriek zoberieme domov a skúsime pozrieť, že či na nich ešte niečo zaujímavé, keď ich umieme, či tam ešte niečo zaujímavé nenájdeme. No, tak ale síce sme tých kameňov nenašli veľa, ale našli sme ich dosť, aspoň niečo. No, ale aj tak sú niektoré dosť pekné. Napríklad na niektorých sme našli kúsky ako keby kryštálikov, no a na niektorých zase kúsky limonitu. Naša výprava sa končí neúspešne, baňu sme nenašli, máme len zo pár kameňov, ale máme zaujímavý zážitok z lesa. No a je dosť možné, že niekedy v budúcnosti sa sem ešte vrátim, ale vyzerá, že nájdenie tej bane, ako sa tu naozaj nachádza, je pre dospelého človeka práca približne na 2 hodiny, čo tu napodrobnejšie preskúmam celé úbočie a pokúsil by som sa potom nájsť priamo to miesto, kde sa tá baňa mala nachádzať. No, tak už sme pri aute a našli sme aj zo pár takýchto žalúďov. No, ale tie budú pre myši samozrejme. No, ale hlavné je, že sme našli vôbec nejaké kamene, ale dobré, že sme našli aj nejaké žalúde.